Limity. Opäť sme tu s témou limity. Predtým dávnejšie sme už riešili limity, ktoré si my nastavíme vo svojej hlave. Ale čo ak vám nastaví nejaký limit? Niekto iný. Ak je to vo svojom zamestnaní, teda vo vašom zamestnaní a nastaví vám to váš nadriadený, v poriadku. Je vtedy dobré dodržať ten limit. Ak chcete, môžete ho aj prekročiť. Ale ak vám niekto nastaví limit a vy ste podnikateľ, tak to by ste v žiadnom prípade nemali akceptovať. Pretože nikto by vám nemal určovať, koľko zarobíte, koľko vyprodukujete, koľko predáte a podobne a podobne. Takže dávajte si pozor na to, aby vám nikto nenastavoval limity, ktoré sú vám nepríjemné a ktoré vás obmedzujú.